Takže čaute. Platí to dneska na tej lodi. Jasná páka, kámo. Tak vidíme sa tam. A to fakt myslíte ako vážne? Hej, aj my sme tu. Ale je dneska pekné počasie, čo? Vieš o tom, že krávy sa potia nosom? Nie, nevedela. Tak sa poď utreť, lebo si celá spotená. Je tu teplo. Podľa Mendelejovej teploty by tu malo byť zhruba 30 stupňov. Čo znamená, že je tu 35 stupňov. Ty si akási múdra. Vieš, prečo si žltý? Lebo podľa mojej predpovedi počasia bolo, keď si sa narodil slnko a vedľa teba boli mimoní. Vieš, prečo si čierny? Lebo podľa mojej predpovedi počasia vtedy bola búrka a zjedla si blesk. Keď sa narodil, samozrejme. Tiniger. Ďakujem za kompliment, láska. Kto tu je? Ja som tu. Láska, mám problém s močovým mechúrom. Aj s tým druhým. Neviem, jak sa volá. Je mi to jasné. Jak to vieš? Keď sme spolu súložili, tak si sa pošťal. Ja som taká vyčerpaná. Ok, prvú noc. Dobrú. Všetko? Legáci sa utopili a rozprávky bol koniec. Plešivec prežil. Jasná páka, kámo.